Dobre, a prečo by mal nejaký mladý študent architektúry, ktorý má bez tak minimum voľného času, prečo by mal dojsť na nejaké prednášky o architektúre, na nejaký festival? Že? Prečo by nemal? My máme ešte menej času, robíme to zadarmo, prinesieme sem ľudí z celého sveta, podľa nás kvalitných, z toho európskeho sveta väčšinou teda, hej, tí, čo sú vlastne zámorskí alebo z hlbokej Ázie, ktorí tých ľudí aj mnohých sme zavolali, vždy majú s tým samozrejme problém prísť sem na krátky čas za honoráre, ktoré my ponúkame, zorganizovať si to celé tak, aby mali sme pár takých zopätí, sme chceli veľmi vlastne Mumbai sem dostať a to sme asi 3 roky sa snažili o to. Tento rok vlastne veľmi sme chceli tých už veľmi slávnych vlastne Vietnamcov niektorých doviezť a to je tiež prakticky nonsense. Ja si zase myslím, že taký študent, samozrejme on sa ešte niekde v živote nájde. Ale už keď študuje tú architektúru a sa ponúkne takýto formát, ktorý ani nemá nejaký spoplatňovaný, nie sú to konferencie a je to trošičku ako keby výpoveď toho tvorcu, čo robí, nie sú to odborné nejaké ťažké prednášky na nejakú tému, tak si myslím, že na konci vždy toho festivalu, že to priniesie veľkú energiu, pretože ten človek rozpráva, ako začína, ako tvorí, aký je proces toho celého, ale vlastne vždy, keď od prvého dňa až po posledný, ako sa vystriedajú tí hostia a s rôznymi názormi na to celé, tak je to vlastne na konci týždňa, kedy končí aj Urban Market, tak je to neskutočná energia, hej? Že potom vlastne je to taký týždeň sviatok a ešte tým, že to nerobíme takým nejakým konferenčným spôsobom, tak... Možno otázka náspäť, že prečo vy chodíte na festival, čo vás na tom zaujíma? Že študenti? Strašne dobré, že keď, zvlášť keď ako to tak celé uletí, a potom vlastne príde také nadšenie. My sa tešíme, až sa to začne vždycky, lebo dovtedy je nervozita, keď sa to začne, už sa to valí. Tam sa improvizuje a tam už to potom ide veľmi rýchlo, ale... Potom je taká nostalgia, ale kým sa to začne, tak je to, veľmi, veľmi akože ťažký nápor, aj pri tom všetkom ostatnom. Ešte k tým hostom, čo ste spomínali, že podľa akého kľúča vyberáte ten line-up tých hostí, architektov a dizajnerov? Ako jednak sa snažíme, samozrejme to roky sledujeme to roky rokúce, ale jednak sa snažíme ako keby urobiť si tú filozofiu podľa toho, čo sa poslednom roku alebo poslednom období dvoch, troch rokov udialo také, čo považujeme za veľmi podstatné. Vidíme ako keby tie Rising Stars a sledujeme to. Veľakrát je to čistá náhoda, ak sme tu mali Pezovcov, to bolo tak, že oni išli zároveň na Biennale a zobrali to po ceste. Marcio Koganketu bol, tak bolo to takisto, ten bol na klubovke, ten nebol na festivale, ale že to vedeli s niečím spojiť a pri tej dlhej komunikácii TV a my sme 3 roky oslovovali, aby sem prišli. Ja som sa ich potom aj pýtal, ako na to rozhodnutie, prečo vlastne prišli. Oni povedali, že už ste nás tak dlho otravovali, že už nám to prišlo aj tretí rok, akože veľmi hlúpe povedať, že nie, takže sa rozhodli, že ten rok, ako minulý rok, že to dajú, hej, takže. Ale sú to väčšinou partie, ktoré my tým, že sme činní architekti, sledujeme, pre nás sú totálne mienkotvorné, nie sú to hostia, ktorí ostali, alebo ktorí niekto by nám ich bol vybavil a podobne, mali sme jedného alebo dvoch takých hostí, ktorých nám niekto dohadzoval. Ono, aj to, že jak ustupuje kríza, stále viac je peňazí a stále ťažšie sa tí hostia zháňajú, hej. My pretože už máme nejaké referencie, ktoré tam vždy píšeme, komu každého sme tu mali do tých pozvaní, tak sa nám to nejak darí, ale vždy je to nekonečná tortúra, alebo tí hostia, ktorí si vybráme, ale tí ľudia sú aj veľmi zaneprázdnení, to si treba uvedomiť. Sme Backperoviča sme zháňali, takže oni nám povedali, že prídeme, a potom asi 2,5 mesiaca nekomunikovali. A keď sme ich konečne chytili na telefóne, a povedali, že však sme vám povedali, že prídeme. Hej, keď sme vybavili letenky, tak prehodili letenky, ešte deň predtým prehodili letenky, takže prileteli až deň festivalu, ešte to posunuli o nejaké hodiny, čiže s tými ľuďmi. A potom keď sú tu, tak je všetko fajn, oni prídu, tešia sa, užívajú si to. On sa na lietadlo a zase majú na druhý deň svoj iný program. Užívajú si aj ako keby celú Bratislavu. A... Pre nich je to vždycky také vypnutie. To je akože, takže už keď vystúpia z lietadla, už sú tu a už je to akože fajn. Aj, že je to taký, ale dosadí sa vždy veľký problém, obrovský. Že je to skôr taký útulnejší, menší formát. Že to nie je také niečo velikánske tie pódy. Ale to nikto nevie, keď sa mi samozrejme. To potom tu zistia, že my máme okolo toho
ženy, deti, psov a kamarátov a do ateliéru ich zoberieme a tak, takže to oni predtým samozrejme nevedia. Potom aj komunikujú ďalej, aj sa dá s nimi akože nejaké iné veci. Táňa robila teraz knihu, vovku a oni potom náspäť veľmi rýchlo už komunikujú a podobne, ale ten začiatok je vždy veľmi ťažký. Prečo má pre spoločnosť zmysel baviť sa o architektúre a dizajne? No, na začiatku, ja si pamätám prvé tlačovky Dni architektúry a dizajnu, keď som s takým nadšením hovorila, že vlastne aj, asi sa aj tak utvoril ten festival, že strašne veľa sa tu kritizovalo cez médiá, že tam sa niečo postavilo zle, tam sa niečo, taký developerský projekt a vlastne bola taká atmosféra hrozne ako keby naštvanosti, hej. A pritom tá architektúra je strašne krásna, tak možno aj tam vznikol ten festival niekde, že poďme ukazovať tie pekné veci. A stále som to ako keby hovorila na tých tlačovkách prvý rok, druhý rok, tretí rok, keď sa nás novinári pýtali, ale práve som minule rozmýšľala, že teda trochu, keď sa na to pozriem trošičku tak ako z inej strany, tak do istej miery som si myslela, že vlastne tým nadšením a festivalom a neviem čím, ale trošku ma mrzí, že sa ako keby veci v tej Bratislave nepohýbajú až takým dobrým smerom, ako som si myslela, ale nie je to také, že by ma to nekonečne mrzelo, ale je proste človeku ľúto niektorých pekných vecí, ktoré proste padajú a nie sú tak. A rozmýšľala som nad tým, ako to vlastne ako keby na koho apelovať, ale je to asi vývoj a s tým sa asi nič neurobí. Ale je to zaujímavé, že tí, ktorí by tam mali byť toho účastní od prvého do posledného dňa, tí sú tam není, hej. Tí, ktorí to vytvárajú aj za mesta, aj za firmy, tí, ktorí majú tú silu, že vytvárajú a ovplyvňujú a istým spôsobom kazia to prostredie, myslím teraz ako v dobrom tým, že zaberajú vzduch, ale stále proste nejak zmotňujú, tak tí tam vlastne chýbajú. Je fajn, že si to našlo veľmi silne svoj okruh ľudí, my ani prvé roky napríklad sme nemali študentov, alebo veľmi málo chodili priatelia klubovky, naši kamaráti aj z úplne iného prostredia. A študáci napríklad do toho PESA, tam to bolo tak veľmi cítiť, ak začali tak študáci chodiť, lebo zrazu to boli nejaké mená, ktoré zaregistrovali a oni už aj ako keby notoricky spomínané v tom prostredí a možno na škole ako príklady a cez časáky a cez weby a podobne. A tam sa to tak podľa mňa zlomilo, že ten ročník okolo, tam tí PESovci, ak boli. Tie prvé roky tam bolo študákov veľmi málo. Tak ten čas je taký kritický, že vtedy presne majú študenti ateliéry, začínajú skúšky. Čas nie je nikdy dobrý, samozrejme. Hej, ako čo bráni študákovi celý deň robiť a večer na 2 hodiny sa ísť vyvetrať, hej, to je čisto záujem alebo nezáujem. My sme tu mali aj robili u nás ľudia, ktorí o tom aj nevedeli, že niečo také existuje. Hej. Počuli, že títo ľudia, čo si ukazujeme ich fotky a ich filmy, že boli v Bratislave zadarmo, dalo sa to vidieť. Ešte k tomu je hudba Tanec Klobása, hej, tak ako zrazu boli takí, že kde som bol, hej.